Tento bicykel je v podstate slúži ako prezentačná pomôcka na prezentáciu všetkých týchto vecí, ktoré súvisia s cyklistikou od firmy Garmin. Takže zvolili sme túto formu, aby to nebolo len tak suchopádne vystavené. V podstate hovoríme o grote ponuky alebo core ponuka je tvorená cyklopočítačmi Edge z rôznych sérií, od série 20-25 cez 500 desinu s tlačidlovým ovládaním až 820 s dotykovým displejom v podstate a až profesionálnymi funkciami pre kompletný tréning profesionála, keď to poviem. Jednak sú to vária svetla. Máme možnosť vidieť toto predné svetlo, v podstate inteligentné smart svetlo, ktoré funguje independent, ako teda nezávislo od tých ďalších zariadení. Samozrejme po spojení s Edgeom to naberá vlastne ďalší úroveň nastavenia funkcionality, pretože to smart spojenie s tým Edgeom vytvára možnosti pre prispôsobenie nastavenia lúča. Teda mám informáciu z Edgeu, že idem rýchlosťou 10, tak ten lúč svieti predo mňa. Zvýšim rýchlosť na 30, automaticky inteligentne prepne ten lúč a svieti predo mňa do diaľky tak, aby pri tej rýchlosti som videl relevantné ten priestor pred sebou, aby bol predo mňa osvetľovaný. To je vlastne tá súčasť toho predné svetlo. Ďalej tu ponuku doplňa ponuka zadných svetiel. Sú to v podstate, keď to tak poviem, obyčajné zadné svetlá, hej, ktoré fungujú aj úplne nezávislo v podstate od pripojeného Edgea. Viem si tam nastaviť intenzitu v podstate až po nejaké blikanie, alebo to teda vypnem, alebo spustím. Čo je na nich unikátne, nie sú to len tak obyčajné teda blikačky, samé o sebe majú okrem iného v sebe nainštalovaný akcelerometer a tuto není možnosť demonstrovať, ale v reálnej prevádzke to funguje tak, že keď začnem brzdiť, tak to svetlo zvýši intenzitu ako brzdové svetlo, ako na aute doslova. Aj. Dá sa to jednoducho zhodiť dole, sú k tomu univerzálne držiaky. Ďalšia vec, respektíve funkcionalita, ktorú to poskytuje v spojení takomto duálnom, je možnosť využiť to ako blinkre. Teda mám pripojený Edge, mám to spárované, samozrejme, že tie povely musím zadať manuálne, ťuknú na displej, v tom prípade to jedno svetlo začne blikať, teda vyjadruje tú zmenu toho smeru a prakticky zasa bez potreby ukazovať rukou alebo niečo podobné, majú tí okolo mňa informáciu, že odbočujem alebo niečo podobné. Všetko samozrejme tiež je kompatibilné s tými Edgeami a dohromady to v podstate pridáva, zvyšuje funkcionalitu jednej aj druhej veci, ale všetky tie veci sú samozrejme stále použiteľné samostatne. Tú ponuku varia doplňa samostatný radar, cykloradar, to je úplne unikátna záležitosť v podstate v tej ponuke, nie len našej, ale aj dovolím si povedať, že vôbec takýto cykloradar v podstate vznikol iba jeden a reálne sa dostal ako komerčný produkt. Funguje to v podstate na báze rádia alebo šírenia rádiových vln, ktoré sa odrážajú smerom späť a následne snímače vyhodnocujú blížiace sa auta, až 8 za sebou idúcich aut. Odfiltruje to prichádzajúce autá, zvodidlá, značky ďalších cyklistov. Hej. Takže prakticky, keď to spojím s tým Edgeom alebo s ďalšou vecou z Varia Vision, tak získam, ja to nazývam, že virtuálne zrkadlo. Hej. Prakticky sa nemusím postarať za seba, alebo není to typická kamera, ale prakticky ma to informuje, že naozaj niečo sa zadu blíži, spravidla vozidlo, minimálne osobné, až po nákladné to dokáže úplne bez problémov zaregistrovať, až s presnosťou blížiacou sa 100%. Samozrejme, že tie chyby jednoducho sa môžu vyskytnúť, nejaký veľký kovový plod alebo niečo podobné, to môže samozrejme ovplyvniť, ale používanie a feedback od zákazníkov hovorí jednoznačnými slovami, že je to super, je to použiteľné a prakticky to nemajú voči tomu ani výhrady a dovolím si povedať, že ani sa to nejako nekazí, je to v podstate jednoducho funkčná vec. Čo máš z toho na svojom bicykli? Čo mám z toho na svojom bicykli? Toto je môj bicykel, by the way. Reálne používam Edge samozrejme, túto 820-ku, ktorú mám akože takú najobľúbenejšiu, hlavne kvôli tomu, že vlastne podporuje používanie map, na rozdiel, dajme tomu, od jej mladšieho brata, alebo chudobnejšieho brata Edge 520-ky, ktorá má hlavne tlačidlové ovládanie, ale je rovnako dobre funkčne použiteľná. Takže mám tam Edge, mám určite pedále Vector, to je power meter, ktorému sa budeme ešte venovať, ktorý v podstate mi podáva informácie o reálnom výkone vo vatoch,
teda nie sú to žiadne vypočítané algoritmové informácie z kadencie alebo niečo podobné, je to reálny výkon. Ale ešte by som, dobre, ideme k tým vektorom. Samotné tie pedále v podstate sú konštrukčne dielom firmy Exustar. Cyklisti určite tú firmu poznajú. Okrem toho, že to funguje ako wattmeter, tak v prípade vektoru hovoríme o dvoch pedáloch, teda vyhodnocovanie výkonu ako takého pre každú nohu samostatne. Čo je v podstate unikum v tej ponuke wattmetrov, ktoré z pravidla fungujú ako kumulovaný výkon, teda že nerozdeľujú výkon na jednu a na druhú nohu. Z toho vychádzajú aj ďalšie údaje, že dokáže človek, používateľ, vyhodnocovať tú intenzitu šlapania. Mala by byť 50 na 50. Keď mám zranenie, tak automaticky sa to prejaví, že tá noha ide jednoducho slabšie. A v konečnom dôsledku to ponúka metriky spojené s tým edgeom, ktoré nielen hovoria o tých údajoch o výkone, priemernom výkone, funkčnom prahovom výkone, ale dokonca aj o technike šliapania. Teda ten edge ma informuje o tom, či mám správne napríklad položené nohy na pedáloch, či mám vystredené jednoducho tie kufre oproti pedálom, tak aby som tú efektivitu toho šliapania využil čo najviac, hej. A takisto s tým súvisí, keďže to sníma vaty po celej otočke kľuky, tak prakticky to aj vyhodnocuje tzv. Výkonnostnú fázu, teda môžem si zobraziť, v ktorej časti pedalovania vôbec tlačím do pedálov, hej. Takže mne napríklad vychádza, že ja mám tu power face, keď sa bavíme, že okruh je 360 stupňov, tak ja mám tu power face, dajme tomu presnú polovicu z tých 360 stupňov, hej. Profik to dokáže využívať celú tú otočku, keď to tak poviem. Napríklad tu je nahodené na ukážku v podstate aplikácia z Connect IQ Store, ktorá je vytvorená človekom tretej strany, nezávislým, ktorý sa jednoducho rozhodol naprogramovať niečo, čo je pre neho praktické a sprístupnil to všetkým ostatným. Celá táto ponuka bola v podstate doplnená tzv. Inside náhľadový displej Varia. V podstate nie je to nič nové, firmy už to predávajú, respektíve ponúkajú napríklad pre snowboardistov do okuliarov rýchlosť. Toto je vec, ktorá dopĺňa funkcionalitu či cyklopočítača alebo radaru Varia. Je to, ako hovorí ten názov, inside náhľadový displej, ktorý sa montuje na okuliare. Slnečné okuliare, naozaj 99% rámov v podstate to pokrýva, v balení je niekoľko montážnych sád, ktoré rátajú naozaj s najtenším rámom až po nejaký najhrubší rám slnečných okuliarov. Je to relatívne ľahké, samozrejme nejakú váhu to má. Ja mám osobnú skúsenosť, že prakticky po nejakom čase človek aj prestane vnímať, že vôbec niečo má. To je rozdiel od tých iných výrobcov, že má to naozaj inteligentné funkcie. V tom zmysle, že keď to jednoducho nepotrebujem používať, tak dokážem ťuknutím alebo jednoducho gestom vypnúť ten displej, zapnúť si vibrácie, ktoré to aktivujú. Vibrácia mi aktivuje alarm napríklad na odbočenie alebo niečo podobné. Teda keď mám odbočiť, nemusím ten displej svietiť, stačí keď zavibruje, vtedy sa napríklad pozriem, čo sa deje, že ho zasvietím. Takže je to taká vychytávka, čerešnička na tortičke, až taký geekov samozrejme. Cena není nejak nízka, je to okolo 400 eur, ale naozaj v porovnaní s akýmkoľvek zobrazovacím zariadením, čo sa týka cyklistiky, sa to nedá porovnávať, lebo naozaj poskytuje tie informácie priamo do výhľadu, bez toho, že by človek skláňal hlavu alebo niečo podobné. Dám si cyklorádar na bicykel, toto mám vo výhľade. Nemusím mať žiadny cyklopočítač, ale prakticky v tejto kombinácii to naozaj funguje ako virtuálne zrkadlo. Teda, že toto mám nahodené a v tom displeji len vidím, ako za mňou prichádzajú auta, respektíve koľko ich je, ako ďaleko, ako sa ku mne približujú. Takže je to použiteľné samostatne. V kombinácii s radarom, ideálne vlastne, keď je k tomu cyklopočítač Edge a ďalšie komponenty, aby každý jeden komponent, ktorý rozširuje funkčnosť toho zariadenia, vlastne pridáva aj ďalšie funkcie a zvyšuje užitkovú hodnotu. V podstate stupňovito, hej, že keď kúpim základný model, je funkčný, ako napríklad ten Edge, ready to use out of the box, ale keď si tieto všetky veci v podstate posilňujú tú funkcionalitu, zvyšujú užívateľský komfort a v konečnom dôsledku aj užitkovú hodnotu tých produktov.